Firma Inmetal je dynamicky sa rozvíjajúca spoločnosť, ktorá sa od svojho vzniku v roku 1990 zaoberá strojárskou výrobou so zameraním na tvarovo náročné a presné súčiastky. Špecializujeme sa na výrobu fórien na lisovanie expandovaného polystyrenu a polypropylénu. Ročne vyrobíme priemerne 200 kusov fórien. Od 1.4.2022 sa naša spoločnosť oficiálne stala členom skupiny Hirsch Servo Group. Našimi zákazníkmi sú spoločnosti ako Hirsch Group, Symprodo, HSV, Isoblock, Amalplast Germany, Jas Plastic. Disponujeme 6 modernými frezovacími centrami. Oddelenie technológie tvorí tím 10 technológov, ktorí pracujú v 3 rôznych CAM systémoch a produkujú NC kódy pre obrábacie stroje. Vzhľadom na náročnosť a rozmanitosť vyrábaných kusov dochádzalo v minulosti ku kolíziám, prestolom a opätovnému obrábaniu kusov na strojoch. Preto sme začali hľadať riešenie, nejaký nezávislý software pre kontrolu NC kódu. Absolvovali sme prezentácie a školenia 2 rôznych softveroch, aby sme zistili, ktorý software vyhovuje nášmu výrobnému programu. V roku 2021 sme sa rozhodli pre spoluprácu s Axiontech a začali používať software Vericat pre kontrolu NC kódu. Vericat nekontroluje CAM data, ale kontroluje NC kód, ktorý sa púšťa na strojoch a pracuje s 3D digitálnym dvojčaťom stroja a upínacími prvkami na stroj. Ďalším logickým krokom bolo zakúpenie modulu Vericat Force, ktorý zanalyzuje náš NC kód. Technológ na základe grafov zoptimalizuje NC kód. Takto dokážeme zrýchliť alebo skľudniť chod frézy a tým pádom skrátiť časy obrábania. Za obdobie 2 rokov používania Vericat Force sme odsledovali úsporu času obrábania medzi 15 až 25% v závislosti od náročnosti vyrábaných dielcov. Aj vďaka inovácii a neustálemu zdokonaľovaniu sa v oblasti technologickej výroby fóriem na lisovanie polystyrenu a polypropylénu a tvarovo zložitých súčiastok sme na európskom a svetovom trhu uznávanými hráčmi. Za inováciu vďačíme aj Vericatu, ktorý je kľúčom k nášmu rýchlemu a spoľahlivému obrábaniu dielov.